Sobota 14. júna patrila milovníkom historických vozidiel. V rámci 26. ročníka Ružomberskej rúže veteránov zaparkovali na Hviezdoslavovom námestí autá vyrobené do roku 1960. Myšlienka tejto akcie je jednoznačná. Tým mladým ľuďom, aby sme ukázali tú históriu hlavne, a tým starším, aby si spomenuli na tie časy, keď to za ich rokov behalo. Zbierka veteránov, ktorá bola nielen zo Slovenska, ale i zahraničia, vytvorila pôsobivú kolónu v našom meste, ktoré sa stalo jednou zo zastávok veteránskej rally. Auta máme najstarší rok 1916, nemôžeme mať nejaké 70. roky, ale pravidlo bolo do roku 1960, takže celkové máme tu 79 posádok aj s motocyklami. No a pochádzajú z celého Slovenska, od Bratislavy do Košíc, máme tu jedno z Maďarska, máme tu asi 7 členov z Poľska, asi 5 posádok z Českej republiky. Tomu autu by patrilo aj nejaké to obličenie dobové. Samozrejme, v tých starších autách si väčšina ľudia na to potrpia, že sami vidíte, že niektorí sú pekne oblečení. No v tých mladších autách už je to také nie, akože, ale je to na dobrovoľnosti toho človeka, ale vždy je to pekné, keď je k tomu autu aj také dobové oblečenie. Mnohí návštevníci využili príležitosť porozprávať sa s majiteľmi veteránov, ktorí im rozprávali príbehy o renováciách, zháňaní náhradných dielov, ako aj dobrodružstvách na cestách. Ja keď som si brala svojho manžela, tak už vtedy on bol zanietený veteranista, tak ja som sa vlastne k nemu len pridala, keď sme sa zobrali pred 40 rokmi. A odtedy to vlastne pretrváva a chodíme na každú akciu, kde sa dá ísť. Tužil som po takom autičku. Sen sa mi splnil až v 21 rokoch, keď som si kúpil prvé auto rok 1924, Tatru 11. Ale samozrejme na Slovensku sa museli najprv vo Žení postaviť chalupa, takže Tatra musela opustiť náš priestor a postal sa za to barák. A postupne som začal zbierať tieto autá. Je to jedno z nich. Už sme viacej snívali, že chceme nejaké také športové britské vozidlo nejaké. No a tam vznikla tá vášeň, že áno, sme sa zamilovali presne do takéhoto autíčka a potom sme ho zháňali, kde by sme si ho mohli zohnať, za aké financie. Hej. Tak nakoniec Miláčika sme našli vo Švédsku od jedného pána, ktorý mal viac takýchto vozidiel zrenovovaných. To je Škodovka 422, štvorvalec, 22 koní. Je to model rok výroby 1930 a píši sa tým, že vlastne vzniklo ako prvé sériové vyrábané auto v Československu za prvej republiky. Ja to sdielam s ním a som rada, že sa tomu venuje v podstate. Ja do toho skočím, my sme taká zohratá desina. Ona je jednotka, ja som nula. Každé z aut má svoj vlastný príbeh a rovnako aj každý, kto si doň sadne a jazdí v takomto historickom vozidle. Keď som ho prvýkrát spojaznil, a sadol som si doňho a spravil som tak prvé slabé 2 kilometre, tak som vyšiel z toho auta, ako keby som vyšiel zo sprchy. Proste to auto je iná. Prevodovka má čelné ozubenia, tam musí dvakrát vyšlapovať spojku, medziplyník, ten plyník vám chvíľu potrvá, pokiaľ zošlapnete, chvíľu musíte čakať, pokiaľ sa auto rozbehne a tak ďalej, ale teraz si to tak doslova užívam. Je to nádhera. Akože toto je už šoférovanie. No. Jazda veľmi dobrá, by som povedal, hej, že niektorí si myslia, že je to nízko, ale práve tie športové autá majú to sedenie nižšie, hej. To sklo je dostatočne vysoké na to, aby ten odpor vzduchu do vás nefúkal, hej. Tak si to viete si to vychutnať. Je to také uvoľnenie, hej. Cestu si vychutnávaš, na jednej strane si ju vychutnávaš, na druhej strane trpneš, čo sa ti stane. Ružomberská rúža veteránov priniesla na Hviezdoslavovo námestie nezabudnutelnú chvíľu pohody, histórie a technického umenia. Veteráni nielen očarili pohľadom, ale aj pripomenuli, že pod ich kapotami pracujú príbehy, rodinné, lokálne i kultúrne.